Niektoré európske médiá prednedávnom spustili rozsiahlu kampaň proti spoločenskému hnutiu Allatra. Táto organizácia, ktorá je známa svojim výskumom v oblasti klímy a angažovanosťou v oblasti demokratických hodnôt, sa ocitla v centre bezprecedentnej vlny diskreditácie, pričom len za 3 týždne bolo uverejnených viac ako 400 hanlivých článkov. V článkoch novinári organizáciu nielen kritizujú, ale zamerne ju označujú za sektu. Používajú pritom dehumanizujúcu retoriku voči členom hnutia Allatra. Dehumanizácia, alebo inými slovami odľudštenie, je metóda informačnej vojny, ktorá je založená na vykresľovaní osôb alebo skupiny ľudí ako parazitov a podľudí, ktorých treba zničiť. Táto metóda má jasný cieľ: manipulovať verejnou mienkou a nútiť ľudí vidieť nepriateľa v tých, na ktorých im ukážu. To vyvoláva znepokojujúcu otázku. Kto dnes v modernom svete používa nacistické metódy, ktoré si pamätáme z najtemnejších stránok ľudských dejín? Za rozsiahlou kampaňou očierňovania Allatra stojí organizácia známa pod názvom Raciers, Ruská asociácia centier pre štúdium náboženstiev a siekt. Táto štruktúra, ktorá funguje s podporou Ruskej pravoslavnej cirkvi, pripomína modernú verziu stredovekej inkvizície, ale s oveľa širším poľom pôsobnosti. Zatiaľ, čo jej predchodcovia sa obmedzovali na prenasledovanie náboženských skupín, Raciers rozširuje svoj vplyv oveľa ďalej a zameriava sa na verejné osoby, sekulárne organizácie a dokonca aj na politické strany. Metodika činnosti Raciers často vyzerá takto. Najprv sa nežiaduca organizácia označí za sektu, potom sa spustí rozsiahly mediálny útok prostredníctvom siete kontrolovaných novinárov. Alarmujúce je, že na odsúdenie a dehumanizáciu ľudí nie je potrebný žiadny dôkaz viny. Už samotná stigma sekta slúži v očiach spoločnosti ako rozsudok. Pripomeňme si históriu, keď nacistická propaganda vykresľovala Židov ako podľudí, ktorí si nezaslúžia nielen občianske práva, ale ani právo na život vo všeobecnosti. Takáto dehumanizácia slúži ako zámienka na prijatie opatrení zameraných na obmedzenie práv diskriminovaných skupín. Vytvorením demonizovaného obrazu nežiaducej organizácie začína Raciers vyvíjať tlak na orgány činné v trestnom konaní, aby prijali opatrenia proti tzv. Nebezpečným sektárom. V dôsledku toho sú nevinní ľudia bez súdneho procesu stigmatizovaní ako nepriatelia ľudu. Keď už bola určitá skupina ľudí dehumanizovaná, prezumcia neviny a ústavné ľudské práva strácajú platnosť. Napokon, podľa Raciers, sektári už nie sú ľudské bytosti. Toto ruské antikultové zoskupenie, ktoré rozdeľuje spoločnosť na svojich a cudzích, tak podporuje oživenie nacizmu a ničí demokratické základy spoločnosti. Allatra je len jednou z mnohých organizácií, ktoré sa stali terčom útoku Raciers. Aby sme si uvedomili rozsah problému, stačí sa pozrieť na pôsobivý zoznam nežiaducich organizácií, ktorý na webovej stránke Raciers zverejnil Alexander Dvorkin, hlavný ideológ tejto antikultovej siete. Šokujúce však, za každou organizáciou, ktorú Raciers dehumanizoval, sa však skrývajú 10 000 zlomených životov. Rukami Raciers sa z bezúhonných občanov stávajú nebezpeční zločinci, proti ktorým používajú brutálne prenasledovanie, neľudské mučenie a zatýkanie. Sú to však obyčajní ľudia, ako ste vy, ktorí sa ničoho zlého nedopustili. Podľa Raciers však ich vina spočívala v tom, že boli členami nejakej organizácie. Povedzte mi, existuje záruka, že sa takáto situácia nestane aj vám? Že zajtra Raciers nevyhlási napríklad váš športový oddiel alebo klub jogy za sektu a v jednom okamihu sa z vás nestane sektár, vyvrhel spoločnosti a podčlovek zbavený všetkých práv? Nebojte sa žiť vo svete, kde majú takéto antikultové organizácie takúto moc? Kde demokratické princípy môžu byť pošliapané na základe niečieho svojvoľného rozhodnutia? Bohužiaľ, už vieme, k akým následkom vedie spoločnosť, kde nie je demokracia. Je naozaj 6 miliónov obetí nacizmu príliš malá cena na to, aby sme pochopili celú tragédiu tejto situácie a už ju nikdy nezopakovali? A dnes si nacistická retorika ruskej proreligióznej organizácie Raciers vydlaždila cestu do krajín Európskej únie.
Zamyslite sa nad číslami. V krátkom čase sa objavilo viac ako 400 absolútne podobných dehumanizujúcich publikácií o jednej organizácii. Dokážete si predstaviť, ako hlboko prenikli chápadlá Raciersu do európskych médií? Koľko sa objavilo skorumpovaných novinárov, ktorí budú plniť príkazy tých, čo ich riadia? Zákazky, ktorých cieľom je diskreditácia ľudí, polarizácia spoločnosti a podnecovanie nenávisti. A čo sa stane zajtra? My vidíme, ako ľahko sa z obyčajných ľudí stavajú spoločensky vyvrheli, ako rýchlo sa stiera hranica medzi obhajobou verejných záujmov a potlačaním ľudských práv. A ak chceme žiť v rovnoprávnom demokratickom svete, nesmieme ignorovať prípady dezinformácií. 6 miliónov obetí nacizmu sa nezačalo plynovými komorami. Začalo sa to tichým súhlasom spoločnosti s dehumanizáciou určitých skupín ľudí, s ochotou uveriť, že niekto môže byť označený za podčlovieka bez súdu a vyšetrovania. Nevyzývam vás, aby ste sa postavili na jednu či druhú stranu alebo podporili tú či onú organizáciu. Vyzývam vás, aby ste používali zdravý rozum a kritické myslenie. Schopnosť kriticky analyzovať informácie a racionálne myslieť sú nástroje, ktoré nám umožňujú odolávať pokusom o dezinformáciu. Toto pochopenie je obzvlášť dôležité dnes, keď sa organizácie, ako je ruská proreligiózna skupina Raciers, snažia ovládať verejnú mienku pomocou nacistických metód.